OK, takže čaute, vítam vás Papa Šmute IT a dneska tu máme druhú časť z hry Chameleon. No, veľa ľudí, no teda jeden človek sa mi povedal, že mám urobiť ďalšiu časť, takže som urobil. Je to veľmi dobrá hra, síce minulé som mal ešte starý notebook, takže to malo proste hroznú kvalitu a niekedy som tam mal FPS, ale dneska sa to už nestane. Infection. Ja som Seeker. No dobre. You are Seeker, please wait for the hiders to hide. No počkaj, ale neviem, čo znamená Infection. Oh my god! Wow! To nevadí. Keby ste chceli video, ako hrám War Thunder na tomto novom notebooku, tak rozhodne plisnite like aj odber. A ja len takto strieľať? Aha. Uj. Dobre, použijeme mágiu a presunieme to na 20 sekúnd. Wow, až to je zázračne 20 sekúnd. Wow. Aké nádherné. No, mňa by zaujímalo, že akože o čom je to Infection, že akože teraz ja budem, potom oni budú, akože potom všetci budeme, či ako to bude? Neviem, ale uvidíme. Dúfam, že to teraz nebude, že ich tam bude 1 500 000 iných, ktorí nie sú reálni, hej? Zerá to v pohode, akože zatiaľ nikoho nevidím. Veľký špatný. Fakt? Akože, fakt? Are you serious right now, bro? Ďalší? Hej. Dobre. Ja by zaujímalo, že kde sú? Prečo viem sakra lietať? No počkaj, oni podľa mňa budú niekde tu. Vy, oni, bambálci, kde ste? Ja si vás nájdem. Papa Šmute IT je profík. No super. Čo? Čo si slepý? A hej. Hej. Yes. Mária brehy. Dobre. Ešte. Akože je to fakt? Neutekaj. Tuto asi nikto nebude, ale pre istotu sa pozriem. Nie, dobre. Akože dosť som už ich dal. Ani tu není. A kde je? Hej. Haló. Kde ste všetci? Hej. Dobre, to sa budeme tváriť, že akože to som nevidel. No počkaj, ja ťa vidím, ty malý parchant. Tuto mi ukazovalo, že sú všetci. No počkať. Kde ste? Tu už nikde nie sú. Hiders win. Kde boli? Neviem, kde sú. Čakaj, toho som už zabil.
Aha. OK. Dosť múdre inak. Čaká, týchto všetkých som už zabil. Kde sú tí živí? Neviem, kde boli. Dobre, intermissione. Mi amore. No. Farma. Dobre, tak toto. Všetci chcú toto, tak dáme toto. Dúfam, že už teraz nebudem seeker, lebo fakt akože nie je to veľmi zábavné. No. Sugarland. Prosím. Dobre. Prosím, nech to bude basic. Yes. Yes, sir. No a kde sa skriem? Musíme nájsť nejaké dobré miestečko. Ale ja neviem. Čakaj, more. Toto vyzerá zaujímavo. Alebo čo idem s... Máte taký istý nápad? Počkaj, emote. Tak. Troška tmavšie. Troška bledšie. A čo mi to dáva jumpscare? Choďte dopreč. Jumpscarami. Však ale tu ma vidno. Joj. Zase budem musieť improvizovať. No počkať. Takto. Nie, takto. Ale už. Dobre. Takto všetky kraje. Aj zo spodku, všade, aj ručičky. No. Joj, to je také špatné. Toto je lepšie. Že by sme to dali? No. Ej. On si ma nevšimol? OMG. Yes, sir. Počkať. Prosím, YouTube, nedajte mi ban. Ale musím to urobiť. Tak toto je lepšie. Yes, sir. Dobre, nerobím si srandu. Čo keď si urobím... Oj. Aha. To sa mi páči. Tak teraz to je goated. Not approved. Nič ste nevideli, hej? Nič sa nestalo. To ste si iba mysleli. Žiadne reporty, ja už vás vidím. Pozor na to. Tak.
Je stále to iba jeden týpek. Dobre. Kámo, prečo to je, že fart all? Prečo? Hej, hej. Hej. Týpek, chill out. Nevšímaj si ma, prosím, nie. Prosím, nie. Že by? Aha, nie. Tam je niekto fialový. Aha, to nebol fialový, to je biely, len bol za sklom. Yes, sir! Vyhral som. Jupi. Woohoo. Jupi. Woohoo. Ježiši, ale toto bolo fakt ťažké. Dobre. Počkáme ešte dokiaľ toto. O, lyžička. Ja som na lyžičke. Dobre, takže ďakujem za pozretie tohto videa a lúči sa s vami Papa Šmute.